Tak, čo sa deje? Vyzeráš ako kmopka nešťastia. Keď sa darí, tak sa darí. Najskôr sa so mnou rozišla Larisa. Ale to už minule, nie? Áno, ale tentokrát je to definitívne. A potom som chodil po okolí ako taký blbec a žobral som o robotu. A nič. Nikto nepotrebuje automechanika. A musíš robiť automechanika? Ešte môžem pašovať. A to robiť nechceš? Chcem, nechcem. Bez roboty ostať nemôžem. Chápem. To isté som nedávno riešila aj ja. Joj, dobre, ale ty máš aspoň fajnové miestečko u Fízlova. Ja čo? Ja nemám nič. Počúvaj, keby si pracoval pre Šimona? Čo? Sorry, prepáš. Dobre, blbý por. Dobre. A keby si si otvoril vlastnú dielňu? Segra moja, zlatá si, aj múdra si, ale týmto veciam naozaj nerozumieš. Ale ja nemusím rozumieť autám na to, aby som vedela, že si šikovný. Aj keď si u Emila pracoval, tak všetko si ťahal väčšinou ty. Jasné, že ťahal. Lenže on mal dielňu, náradie, platil mi. Začať od píky to nie je len tak. Keď sa budeš k tomu takto stavať, tak nikdy nič nedosiahneš. Mal by si sa trošku posnažiť. A ako sa môžem posnažiť, keď mám asi 20 eur? Môžem si kúpiť akurát tak hračkárskú autodielňu. No tak si požiadaš o úver. Ale bože, to mi nikdy nedajú. Jasne, zase ten pesimizmus. Keď to nevyskúšaš, tak nevieš. Počúvaj, a ten projekt, čo si robil pre Petru, ešte ho stále máš? Mám. No tak si ho priprav. A ešte dnes pôjdeme spolu do banky. Áno, ja zvrnem z roboty skôr. Ja to cítim v kostiach, že to vyjde. Áno, a vieš, ako sa hovorí? Kto nemá šťastie v láske, ten má šťastie v biznise. Tak sa to nehovorí. Tak, ale odteraz bude. Čau. Čau.